Vo štvrtok 31. októbra sme si už tradične uctili pamiatku zosnulých. Na našich najbližších, ktorí nás navždy opustili, sme si v predvečer dušičiek spoločne zaspomínali v rámci pietného aktu na mestskom cintoríne. V jeho úvode predstavitelia mesta zavesili veniec na hlavný kríž, pri ktorom sa ako každoročne podujatie uskutočnilo. Po príhovore matrikárky Renáty Janičkovičovej a básni v podaní Romany Fondrkovej sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Svoje slová venoval aj spomienke na 118 našich spoluobčanov, obyvateľov Holíča, ktorí zomreli v období od 23. októbra minulého roku. Zamyslenie sa nad pominuteľnosťou pozemského života vyvolali slová, ktorými sa prihovoril páter Matúš z Holíckeho rímskokatolického farského úradu. Pietné podujatie spojilo ľudí bez ohľadu na vierovyznanie v spoločnou myšlienkou venovať dôstojnú spomienku našim blízkym zosnulým. Ich pamiatku si prítomní na záver uctili spoločnou modlitbou Otčenáš a zapálením sviece.